23. októbra sa na Holický zámok opäť vrátili duchovia a strašidlá. Mesto v spolupráci s Centrom voľného času už po šiestý raz pozvali milovníkov tajúplných bytostí, duchov a rôznych príšer na strašidelnú noc na zámku. Už do poludnia zaplnilo zámocké priestory takmer 600 detí z materskej školy a prvého stupňa základných škôl. Na šiestich stanoviskách preukázali svoju odvahu a predviedli šikovnosť pri plnení zaujímavých strašidelných úloh, ktoré si pre ne pripravili deviataci zo základných škôl a študenti oboch stredných odborných škôl. Deti si môžu vybrať pavúka z tejto krabice, říkám mu Ferda, môj pavúk. A nakoniec tam máme dyne, kde je vlastne matematika a jedna z našich tam hovorí historky. My sme si tuto pripravili skladanie obrázkov a za toto poskladanie obrázku dostanú menšiu odmenu. My sme si pripravili iba tak, že zapisujeme a razítkujeme im ich kartičky a naše spolužiačky si pripravili, že hádžu do dziny ty šišky. Pre deti sme si pripravili úlohu so strašidelnou stenou. Deti majú za úlohu podať si s múmiou alebo s nejakým strašidlom ruku a za to dostanú nejakú sladkú odmenu. Ty starší, ty sa neboja, ty si z toho robia srandu. V prvom rade už také prvé náznaky v minulý rok boli mimoriadny záujem o toto podujatie. Takže sme si povedali, že by sme mali teda rozšíriť tú kapacitu. Takže ten doobednejší program bol vlastne takým rozšírením kapacity, ktorú sme schopní tu urobiť. Druhá záležitosť bola možno aj v tom, že sme chceli, aby tie malé deti teda neobsolovali tie večerné prehliadky, ktoré sú naozaj náročné, sú strašidelné a tie deti sa častokrát boja. Tak sme si povedali, že možno pre niektorých rodičov bude lepší variant cez deň. Síce uvidia zámok, vidia už čiastočne tú výzdobu, ale sú to také strašidelné, veselšie dielničky a tak ďalej. Takže malo to dva také dôvody a verím tomu, že to malo aj úspech a že to prinieslo pozitívny ohlas. Už svojím príchodom a vstupom do zámku deti ukázali obrovskú odvahu, pretože ich cestou k plneniu rôznych úloh sprevádzali záhadné bytosti a strašidlá. Po prejdení tajúplnej trasy a prepravených skúškach odvahy boli deti odmenené malým darčekom. Ja som si vyskúšala to všetko, ale najviac ma bavilo to bludište a to malovanie. To bolo to malovanie, to budište. A má si aj trošičku strach? Tak trošku. A z čoho najviac? Najviac z toho, jak tam nemiel tú hlavu a Boh za to byl. A čo ťa tak najviac vystrašilo? Nič. Nebál si sa? Házali sme do kybríku gastany. Ako sa ti darilo? Dobre. A čo tak najviac sa ti zapáčilo? Chytanie toho pavúka. A prečo? Bolo to strašidelné? Áno. Bál si sa? Jo. A zvládol si to? Áno. A čo si odniesol ako odmenu? Tadá! Hupsi gulku. Tá pravá strašidelná noc na Holíckom zámku vydala svoje tajomstvo spomaly sa vkrádajúcou tmou. Stovky s napätím čakajúcich návštevníkov vítali zámocké komnaty a zákutia plné prekvapení. V jednej z podzemných chodieb sa stali svedkami stredovekého mučenia, ktoré v dobových kostýmoch predviedli členovia agentúry Hektor z Trnavy. Tak čo? Už sa priznala? K čomu? K čomu sa ti mám priznať? K tomu, že si obyčajná bosorka. Čo? Bosorka? Tu tie slova nepomáhajú. Možno pomôže bolesť. V týchto pozemných komnatách je stredoveká mučiareň na bosorky, ale trošku sa toto zvrtne a svätá inkvizícia dostane na frak. Boja sa ľudia to na tom vašom vystúpení? Ale áno, deti plačú. Deti plačú a to je dobré. Svoje majstrovstvo v strašení potvrdili aj v ďalšej časti podzemných chodieb. V priestoroch zahalených tiesnivou tmou a oparom hmly nič netušiacich návštevníkov vydesil rev sprevádzajúci súboj zombiov a lovcov strašidiel. Návštevníci mali možnosť vidieť v našom podaní bojovníkov alebo lovcov strašidiel, ktorí lovili zombíkov, ktorí sa pohybujú tu na vás v Holíckom zámku v podzemí. Určite bolo vidno veľa strachu, sem tam to aj divne zapáchalo, takže neviem, čo sa tam stalo, ale niektorí sa aj dobre zabávali.
V zámockej kaplnke čakala na návštevníkov izba strašidelných hračiek. Za zvukou hudby, umocnenej blikajúcimi svetelnými efektmi, miestnosť náhle ožila bytostiami v pestrom oblečení a choreografiou v podaní tanečného odboru holíckej zúšky. Kto chcel zažiť trocha tajomna, zavítal do tmy ponorenej čínskej sály. Na prechádzke bludiskom robili odvážlivcom spoločnosť iba pri stenách sa vznášajúci duchovia a záhadné bytosti. S rovnako veľkým napätím vchádzali návštevníci aj do ďalšej miestnosti zámku. V priestoroch múzea ich vítala rodina Adamsovcov z rovnomenného legendárneho televízneho seriálu, ktorý sa dočkal aj modernejšieho filmového spracovania. Naša rodina je veľmi známa, Adams Family, moja žena Mortiša, môj krásny brat Fester, ja pravda, že otec rodiny Gomez a náš krásny ochočený pes Baskervillský. Huf, huf, huf! Ja som mama rodiny a robím špeciálny rodinný recept očnú polievku. Je to z bratranca a jeho kamarátov a jeho princeznej, ktorá očko mala len jednu. Kráčajúc ďalej tajomnými zámockými priestormi, museli nielen tí bojazlivejší prekonávať strach a hrôzu, ktoré v prítmi slabo osvetlených chodieb naháňali stojace či ležiace strašidelné bytosti, čarodejnice, umrlci a ďalšie príšery. Nevšedný zážitok ponúkla aj ďalšia zo zámockých komnát, ktorá sa premenila na tzv. Hospodu u mnícha. Zamestnankyne centra voľného času ozdobili miestnosť štýlovými kulisami a spolu s partiou skalických priateľov zahrali návštevníkom hrôzostrašnú scénku s nečakaným vyvrcholením. Uho! Čuješ? Čo sa tam váláš? Máme hostu! Vstávaj! Posvítam, vyber niekoho! Mám tu svatý muž, buďte mňa na pokoji. No, najviac sa mi páčila tá scénka, kde tancovali, lebo som sa tam nikde nebal a bolo to dobré. Skoro stále som sa bal. Čo ťa tak najviac tak zaujalo, možno vystrašilo? Jak tam strieľali z tých zbraní. A ešte čo ti tak naháňalo strach najviac? Tí čarodejnice. Kričali veľa? Áno. Čo ťa tak vystrašilo najviac? Ja neviem. Vystrašila ju tá atmosféra. Musím pogratulovať organizátorom, že naozaj sme to nečakali, ale je to úžasný zážitok a je to asi dobrá pozvánka pre ostatných. Ako bolo zrejme z reakcií návštevníkov, väčšina z 1200 platiacich návštevníkov si program obľúbeného podujatia pochvaľovala. I napriek snahe výjsť v ústrety čo najväčšiemu počtu ľudí formou predpredaja vstupeniek, sa tohtoročný obrovský záujem k spokojnosti všetkých uspokojiť nepodarilo. Každopádne aj tento rok ten predpredaj bol pre nás obrovským prekvapením. My sme skutočne nečakali až takýto enormný záujem, boli sme z toho až priam šokovaní. Poviem to úprimne, bohužiaľ ten zámok nie je nafukovací, my nedokážeme tú kapacitu zväčšiť. Každopádne určite budeme rozmýšľať nad tým, akým spôsobom to urobiť. To znamená, že budeme sa tým 100% zaoberať tak, aby sme pokryli záujem všetkých návštevníkov. Všetkým, ktorí sa na príprave strašidelnej noci na zámku podielali, patrí veľká vďaka za nezvyšnú pomoc. Osobitné poďakovanie patrí oddeleniu kultúry a športu mesta Holíč, ktoré zvládlo mimoriadne náročnú prípravu, inštaláciu výzdoby i organizáciu programu celého podujatia.